Takže čaute ľudia, moje meno je Adiluk a dneska tu bude motor. Ako môžeš vidieť, som už na bicykli a mám tu motor. A pôjdeme pomaly, lebo ja nemôžem až držať kameru. Takže to je to. Musíme ísť trošku. Ja však ďaleko potom nepôjdem. Takže musím ísť teraz. Nepôjdem ďaleko potom. Ja sa budem ísť ďaleko potom s kamerou. Takže počkajte, musím si to opraviť. Poďme aspoň takto. A nemôžem ísť až tak z jednu ruku, bo daleko v tom by som mohol aj spalniť. Takže budem to tak radšej takto. Pôjdem pomaly. Ukážem vám pár trikov. No, nie, ja neviem také. Mám si nejakých 10 wow. Teraz to musím narovnať. To je robota. Robiť, môžem povedať. Ale to je dobré ináč. Sa mi to hodilo. Bože, pardon, vidíte to. Takže neviem, na porovnať. Takže čaute. Takže toto bylo dnešné video, všetko dajte like, koment. Toto by bolo dnešného videa všetko. Dajte like, koment, zdieľajte. Čusák!